Takže čo majú spoločné Medart, vaša lekáreň a značka Som farmaceut? Ak vás zaujíma odpoveď na túto otázku, tak pozorne počúvajte a pán doktor Holec vám na ňu odpovie. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Čo majú spoločné Medart, lekáreň a Som farmaceut? Ja by som sa možno na začiatku najskôr predstavil. Moje meno je Daniel Holec a prichádzam zo spoločnosti Medart. Spoločnosť Medart je slovenský veľkodistribútor a dnes teda vám poviem, čo majú spoločné tieto spoločnosti, ktoré som vymenoval. Spoločné, samozrejme, máme to, že spolu tvoríme jeden veľký tím, ktorý lekárnikom dodáva nejakú službu. Vzájomne ako kolegovia sa obohacujeme a spoločne sme pripravení pomáhať lekárnikom, farmaceutom. Každý dodávame nejakú službu, ako som povedal, a tou službou v prípade toho veľkodistribútora je služba veľkodistribučná. A ešte skôr ako začnem, povedal by som vám možno v krátkosti, vo všeobecnosti, čo to tá veľkodistribúcia znamená, lebo možno nie každý ste sa s tou veľkodistribúciou stretli tak, ako ste sa boli schopní stretnúť s lekárňou, ako ste sa boli schopní stretnúť s nemocničnou lekárňou, možno aj výrobu ste videli viacej. O tej veľkodistribúcii, aspoň ja, čo si pamätám, tí študenti možno tak veľa nevedia. Potom si povieme, akým spôsobom funguje Medart ako taký a následne by som vám vysvetlil, akým spôsobom sa podielame na nejakých spoločných projektoch, ktorými sú vaša lekáreň, ktorými sú Som farmaceut a farmáciu máme v krvi. Takže, kto je veľkodistribútor a čo vlastne ten veľkodistribútor robí? Vo svojej podstate veľkodistribútor je článok liekového reťazca, ktorého cieľom alebo úlohou je nakupovať tovar z celého sveta, nejakým spôsobom ten tovar vo svojich skladových priestoroch koncentrovať a následne, keď lekáreň ten tovar potrebuje, musí byť pripravený v veľmi krátkom čase a efektívne ten tovar do lekárni dodať. Keď si pozrieme ten náčrt tých kategorizovaných liekov, na Slovensku máme pomerne mnoho a je pomerne veľa distribútorov, takže samozrejme, výrobcov, že samozrejme tí výrobcovia by neboli schopní tieto tovary nejakým spôsobom tým lekárňam dodať a na to slúži veľkodistribútor. Okrem teda liekov, samozrejme, tie lekárne nakupujú ešte aj iné položky, nakupujú kozmetiku, nakupujú voľnopredajné lieky, nakupujú zdravotnícky materiál, nakupujú veterínu. Toto sú všetky tie položky, ktoré lekárne očakávajú, že bude mať na sklade veľkodistribútor. My konkrétne v Medarde máme 32 000 položiek a nakupujeme ich od bezmála 950 výrobcov. Samozrejme, nie je úplne málo, je aj tých verejných lekární a nemocničných lekární, čo viete si predstaviť, že ten distribučný trh je o čase a samozrejme je o tom, ako rýchlo tá lekáreň sa vie dostať k produktom. Čiže toto všetko, tieto veci zabezpečuje distribútor. Naša spoločnosť vznikla krátko po revolúcii. Založili ju dvaja farmaceuti. V podstate cieľom pri založení našej spoločnosti, ich cieľom v prvom rade bolo dostať nejaký inovatívny alebo nový zahraničný tovar do lekárni. A de facto ani nechceli na začiatku robiť tú distribúciu. Čiže v prvom rade chceli získať tovar zo zahraničia, ale nakoniec to dopadlo tak, že obidvaja sa úspešne nejakým spôsobom v tej distribúcii ostali a viac sa venovali tej distribúcii. A naša spoločnosť je prítomná v regiónoch, pracujeme v 4 logistických centrách, je to v zásade logické, prečo tak musíme pracovať. Tá lekáreň od objednania tovaru očakáva, že do nejakých 3-4 hodín my ten tovar dopravíme do lekárne. Takže fungujeme v rámci celého Slovenska. A našou takou, by som povedal, že silnou stránkou, ktorou sa odlišujeme od našej konkurencie, je, že máme najširšie portfólio produktov, ktoré vieme dodať na slovenský trh. Z pohľadu market share, alebo teda ak chcete podielu na trhu, máme 25% podiel na trhu, čiže jednoducho povedané, každý štvrtý liek je dodaný do lekárne alebo do nemocničnej lekárne práve našou spoločnosťou. To, čo vlastne my dodávame, samozrejme my tým lekárňam
tovar predávame, pretože ho nakupujeme z celého sveta, ale vo svojej podstate im dodávame službu. Dodávame im distribučnú službu a to je vlastne to, čím sa v rámci aj konkurencie spoločnosti, ktoré pôsobia na slovenskom trhu, odlišujeme. To je vlastne to, čo tá spoločnosť má vlastné, čo tá spoločnosť má unikátne. Čiže de facto súťažíme v dodaní nejakého service levelu. Ako vyzerá veľkodistribúcia v praxi, si povieme na následovnom videu. Dúfam, že nám ten zvuk ide. Možno ešte tak prakticky ja vysvetlím. Videli ste viaceré obrazy, išli celku rýchlo. Každopádne celý ten systém funguje tak, že lekáreň pošle distribútorovi objednávku, pošle tú objednávku buď elektronicky, alebo zavolá tú objednávku prostredníctvom našeho call centra. Následne tá objednávka je vytlačená do skladu a na to, aby sme boli schopní ten tovar vyskladniť čo najrýchlejšie. Distribútor používa rôzne také uľahčenia. Tie uľahčenia sú takéto dopravníkové pásy. Máme maloobjemový dopravník, máme veľkoobjemové dopravníky. Takýmto spôsobom sa ten, ako keby tá objednávka rozpadne v rámci celého skladu a jednotliví disponenti na týchto ich staniciach tie objednávky kompletujú. Objednávka sa dostane na expedičnú rampu a následne šoféry rozvezú ten tovar takýmto spôsobom do lekárni. Čiže v rámci tej distribúcie dennodennej sa de facto hrá o čas. Distribútor samozrejme vykonáva aj iné činnosti tým, že distribútor na dennej báze komunikuje aj s výrobcami, komunikuje na dennej báze s farmaceutami, samozrejme má veľmi blízko aj k vzdelávaniu, pretože tie informácie sa k nemu dostávajú, naozaj má ich z prvej ruky, jednak teda od výrobcov a vie ich posúvať smerom na farmaceutov. My v Medarde sa vzdelávaniu venujeme už ako keby de facto roky. V ideálnom stave to vzdelávanie poskytujeme v rámci celoslovenských seminárov, kde tí farmaceuti sa zídu, sú tam nejaké prednášky, majú možnosť získať kredity v rámci celoživotného vzdelávania. Tento rok to bolo trošku komplikovanejšie, niektoré semináre sme boli nútení zrušiť, niektoré semináre sme museli presunúť do online svetu, takže takým spôsobom nejako vyzerali naše zoborské lekárnické dni, ako máte možnosť vidieť, ale bežne to vyzerá na našich seminároch takýmto spôsobom, máme prednáškovú sálu, potom máme nejakú workshop alebo prezentačnú zónu, kde majú priestor naši výrobcovia, alebo v podstate každý, kto sa u nás zaregistruje, prezentovať svoje produkty, služby, čokoľvek, čo poskytuje lekárnikom.
aj schopní v podstate v rámci jedného dňa sa stretnúť možno s nejakými 300-400 farmaceutmi. Okrem vzdelávania sme si v Medardy povedali, že chceme sa venovať aj istým nejakým projektom, ktoré pre nás majú zmysel. Jedným z takých projektov, ktorý sme si vymysleli, je projekt Som farmaceut. A cieľom toho projektu, ako keby ústredná myšlienka, je posilňovať postavenie farmaceuta v spoločnosti. Hoci farmaceut je možno človek, ktorý je na začiatku aj na konci liekového reťazca, nie je úplne ho ten pacient takýmto spôsobom možno eviduje. A tí farmaceuti častokrát prídu plný entuziasmu, aj vy, keď prídete zo školy plný entuziasmu, nie vždy ten entuziasmus tým ľuďom vydrží. A toto bol aj jeden z cieľov projektu Som farmaceut, jednak prebudiť trošku tých farmaceutov, nejakým spôsobom tých farmaceutov aktivovať a dokázať na nich upriamiť pozornosť. Na začiatku sme začali prostredníctvom vytvárania nejakého pekného merču, ktorý pre tých farmaceutov má ako keby navodiť tú atmosféru aktivity. A tento rok sme začali aj s tým, čo vlastne je ako keby cieľom alebo hlavnou tou mantrou projektu Som farmaceut. Ideme tých farmaceutov jednak vzdelávať a ideme tých farmaceutov aktivovať prostredníctvom rôznych projektov. A jeden z takých projektov, prostredníctvom ktorých farmaceutov chceme aktivovať, je projekt Farmáciu máme v krvi. V podstate ide o to, že každý lekárnik alebo farmaceut pracujúci v nemocničnej verejnej lekárni má možnosť si vymyslieť nejaký projekt, ktorý by z jeho pohľadu mohol v návštevníkov, buď jeho lekárne alebo celkovo u pacientov vyvolať záujem a takýmto spôsobom proaktívne komunikovať a proaktívne robiť reklamu svojmu povolaniu. Výsledkom čoho má byť, že do tej lekárne prinesieme do budúcna možno aj iné aktivity, ako je samotná dispenzácia liekov. Do budúcna tým, že naozaj veľmi dynamicky sa mení ten zdravotný systém, obrovské zmeny nám priniesol e-recept, obrovské zmeny nám prináša elektronizácia, čiže vytvára sa tu naozaj že veľké miesto na to, aby sa práve aj farmaceuti, pretože naozaj oni sú miestom každodenného kontaktu s pacientami, dokázali viacej v tom zdravotníckom systéme presadiť. Hej, už ten lekár častokrát nemá tak veľa času na komunikáciu s pacientom a zároveň tých lekárov je samozrejme málo a majú veľmi veľa práce. Takže toto je jeden z dôvodov, prečo sme práve aj tento náš projekt Farmáciu máme v krvi priniesli, pretože do budúcna vidíme v tom nejakú, by som povedal, že myšlienku, akým spôsobom celkovo ako spoločnosť sa vieme aktivizovať. Tak. Ďalší taký náš projekt, ktorý sme prišli v roku 2012, je Vaša lekáreň. Vaša lekáreň je virtuálne združenie lekární a dôvodom, prečo ten projekt vznikol, je ten, že lekárne sa dostali v istom momente do veľmi ťažkého konkurenčného boja s sieťovými lekárňami. Sieťové lekárne tým, že spájajú sily a tá sieť vlastní viacero tých prevádzok, je alebo dokáže tú prácu, ktorú má v tej lekárni spraviť, naozaj že profesionalizovať a rozdeliť na jednotlivé nejaké že povolania. Má viacero profesionálov, ktorí sa venujú marketingu, ktorí sa venujú kategórii managementu, ktorí sa venujú čomukoľvek, čo si viete predstaviť. A ten samotný lekárnik, ktorý pracuje v lekárni s pár svojimi kolegami, de facto nebol schopný ako keby konkurenčne sa vyrovnať tlaku tých sietí. Toto bol hlavný dôvod, prečo my sme si povedali, že ideme tých lekárnikov združiť do nejakého družstva, do nejakej entity a vytvoríme im nejaké know-how alebo niečo, čo za nich vieme robiť, čo by oni sami nedokázali a zároveň je to niečo, čo im prináša možnosť ďalej prežiť v rámci toho trhového prostredia a ako keby outsourcovať nejaké činnosti na niekoho, kto ich vie robiť globálne. Takýmto spôsobom na Slovensku sme už boli do dnešného dňa schopní združiť bezmála 300 lekární a tých marketingových alebo tých celkov aktivít, ktoré robíme, je naozaj veľmi veľa.
A tie aktivity vám bližšie odprezentujú kolegovia, ktorí tu budú rozprávať aj za vašu lekáreň. Možno tak veľmi globálne sú to B2B aktivity smerom na pacienta, teda všetky možné marketingové aktivity, ktoré si viete predstaviť. Náš tým ľudí tie marketingové aktivity jednak vymyslí, odkomunikuje s dodávateľmi, odkomunikuje s lekárnikmi, pripraví všetky materiály k marketingu a v podstate ten lekárnik dostane všetko ako keby na tacke. Dostane všetko hotové, nemusí preto nič spraviť. Jediné, čo musí spraviť, je iba stať sa členom družstva Vaša lekáreň. Zároveň aj Vaša lekáreň sa venuje vzdelávaniu zamestnancov. Najčastejšie to robíme prostredníctvom e-learningu, či zvolili sme takú modernejšiu metódu. Zároveň vaša lekáreň aj komunikuje s pacientami prostredníctvom sociálnych médií, prostredníctvom rôznych komunikátov. Takisto sa snažíme komunikovať s majiteľom lekárni alebo s vedením lekárni, nejakým spôsobom ich koučovať a erudovať v rámci svojej činnosti. A taktiež sa venujeme vizuálnej stránke lekárni, čiže robíme category management, robíme návrhy interiérov, všetko, čo si viete predstaviť, tak tomu sa venujú naši kolegovia, ktorí majú toto na starosti. Za seba, ešte predtým, ak prejdeme k otázkam, vám chcem veľmi pekne poďakovať za pozornosť a možno upriamiť vašu pozornosť v prvom rade na štúdium. Musíte určite na začiatku doštudovať. A potom by som vám chcel dať možno takú radu, že určite veľmi by som povedal, že citlivo vnímajte tie talenty, ktoré máte. Naozaj farmaceut, ktorý vychádza zo školy, ja som to sám videl na svojej skúsenosti, má veľký priestor na realizáciu. Môžete sa realizovať od výroby až po lekáreň, naozaj tých rolí toho farmaceuta je veľmi veľa. Záleží len na vás, samozrejme záleží len na vašej aktivite. Čiže po škole sa treba určite vzdelávať, treba robiť všetko preto, aby ste kráčali s dobou. A vo svojom zamestnaní určite aj do budúcna musíte byť aktívni. Iba vtedy my, farmaceuti, dokážeme sa spoločnosti presadiť a dokážeme si zaslúžiť lepšie miesto, ktoré mám pocit, že nám určite patrí. Ďakujeme veľmi pekne za obsiahlu prezentáciu. Ja by som vám chcela ešte v mene SSŠF pogratulovať k online eventu MedExpo a zborských lekárnických dní. Teda my sme to v SSŠF sledovali a veľmi sa nám to páčilo. A takisto vám to vlastne odkazuje jeden z účastníkov, že boli teda skvelé. Ako prvú otázku asi môžeme začať, že ako veľkodistribučná firma využíva poznatky farmaceuta? Veľkodistribučná firma využíva poznatky farmaceuta najmä v tom, že určite ich vieme využiť v vzdelávaní, určite vieme využiť tie poznatky aj ako keby v skladaní toho portfólia. Hej. Musíte mať základnú orientáciu na trhu, to portfólio treba spoznať, ako keby musíte poznať, na čo sú jednotlivé produkty. A pokiaľ sa bavíme o tom, že keď prichádzajú nejaké nové produkty na trh, musíte poznať benefity jednotlivých účinných látok, aby ste vedeli, že čo, keď príde na trh, alebo aký produkt s akou účinnou látkou príde na trh, možno, že budete schopní predpokladať, bude sa to predávať podobne ako tento produkt, ako tamten produkt. Čiže skôr je to možno v takom nejakom že globálnom pohľade na ten trh. A určite využijete znalosti z takých tých, nazvem to, že farmakologických disciplín. Z tej chémie je to samozrejme toho menej. Tak s týmto hneď súvisí aj druhá otázka, a teda konkrétnejšie už na akých miestach sa vie uplatniť náš absolvent? Absolvent sa vie uplatniť na distribúcii, teraz keď hovorím konkrétne, na pozícii zodpovedného farmaceuta, teda niekoho, kto dohliada to, že celý ten kolobeh tých produktov je v distribúcii správny. A taktiež určite sa vie uplatniť ako keby na obchodnej pozícii aj na pozícii marketingovej. Čiže u nás na tejto pozícii alebo na týchto pozíciách pracujú aj farmaceuti, pretože prirodzene tí ľudia nejakým spôsobom rozumejú tomu trhu, rozumejú produktom, keď si možno dobre je, keď si trošku vyskúšajú aj tú prácu v lekárni, že vidia ten presah smerom na lekáreň a majú takéto nejaké základný pohľad o tom základnom portfóliu. No keďže nás teraz sledujú aj študenti, nie iba absolventi, tak ďalšia otázka je ohľadom brigády počas štúdia. Je tu taká možnosť?
Viete čo, tej brigády počas štúdia doteraz sa tomu, viac menej sme sa tomu trošku bránili z dôvodu, že u nás v sklade prebieha naozaj všetko rýchlo, čiže tam by som ten priestor nevidel. Skôr by som možno videl ten priestor na marketingu. Čiže ak má niekto vlohy také, by som povedal, že kreatívne, ak má niekto vlohy také, že obchodné, to si viem predstaviť. Ale nejak, že by sme mali aj my ambíciu školiť alebo robiť brigády pre veľké množstvo študentov, doteraz tú ambíciu sme nemali. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka sa týka vzdelávacích podujatí, a teda či sú otvorené aj študentom. Tak. My sme si povedali už dávnejšie, že budeme mať ambíciu dať priestor aj spolku študentov v rámci toho vzdelávacieho podujatia. A to aj tak robíme, takže vždycky tú informáciu posúvame. Čo sa týka vzdelávania ako takého, častokrát to vzdelávanie je naozaj na, by som povedal, že tému hlavne lekární a nemocničných lekární. A doposiaľ úplne sme nevideli fantáziu v tom otvoriť to verejnosti. Na tie podujatia majú možnosť prísť farmaceuti, majú možnosť prísť laboranti a iní pracovníci lekárne. Ale z tých študentov zatiaľ, priznám sa, aj ma zaskočila trošku tá otázka, lebo doteraz sme ten záujem ani necítili, ale osobne neviem, že či úplne by toto nejak veľa tomu študentovi dal. Ďakujeme pekne. Ďalšie dve otázky sa týkajú práve kolekcie Som farmaceut a či plánujete nejaké novinky a či ste na túto značku hrdí, pretože urobila veľký ohlas medzi farmaceutmi. Tak na to sa teším. Hrdí samozrejme sme, lebo vidíme, že tých produktov sa naozaj predáva veľmi veľa. Paradoxne to nebolo ani cieľom robiť to preto. Skôr sme mali cieľ vytvoriť ten merch na to, aby sme trošku upútali pozornosť na seba a na tú značku. A do budúcna určite áno. My sme si povedali, že každý rok prídeme vždy s nejakými limitkami, ktorými opäť trošku na seba upúdame pozornosť a minimálne 2 až 3 krát do roka prídeme s novými produktami. Ďakujem pekne, tak sa budeme tešiť na tie novinky. A posledná otázka sa týka lekárne, teda vašej lekárne a ako sa počas pandémie stará o farmaceutov. Čo sa týka vašej lekárne, samozrejme bolo to pre nás veľmi, veľmi komplikované v rámci tej pandémie, tam de facto nevedel nikto čo robiť. A ako sa stará? No, ja som na začiatku spomenul, že vaša lekárne je virtuálne zoskupenie. My v podstate nemáme úplne vplyv na tých zamestnancov, my vieme vydávať nejaké odporúčania, ale o farmaceutov sa stará vaša lekáreň tak, ako sa stará každý ako keby člen vašej lekárne. Ale v zásade myslím si, že všetci lekárníci v tomto boli do istej miery takí, že konsolidovaní. Každá lekáreň dodržiavala nariadenia Slovenskej lekárnickej komory, takže tam naprieč tými lekárňami sa myslím si, že všetci chovali veľmi podobne. Všetci, ktorí mali otvorené prevádzky, tam namontovali tie štíty, aj teda ako keby naše lekárne, také tie, ktoré tie štíty nemali namontované, tak si ich namontovali. Samozrejme nosili rúška, nosili jednorazové rukavice, kupovali si UV žiariče a snažili sa každú noc ten priestor naozaj úplne vydezinfikovať. Tak ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie všetkých otázok a teda aj za celú prezentáciu a želám vám veľa šťastia. Ďakujem pekne. Dovidenia.